Dámy a páni, som veľmi rád, že znovu stretávame po takom menšom úlete v Norsku. Sme opäť v Bratislave a dneska sa znovu pozrieme na nejakú ďalšiu ortopedickú tému, ktorou bude totálna endoprotéza bedra, takzvaná tepka. Čo vieme alebo nevieme o bedre? Bedro patrí, respektíve bedrový kĺb, aby som bol presný, patrí k jedným z najväčších kĺbov na tele a má neuveriteľne dôležité funkcie, ako napríklad, že drží spriamené telo a umožňuje pohyb. Z čoho vlastne pozostáva tento bedrový kĺb, to si ukážeme teraz. Je tam hlavica stehnovej kosti, ktorú môžete vidieť, a jamka v panovej kosti, takzvaná jamka bedrového kĺbu, alebo latinsky povedané acetabulum. Ale prečo človek potrebuje umelý kĺb? Prečo? Na čo? Aké sú príčiny? Prečo to potrebuje? Je to jednoduchá odpoveď. Starší ľudia, starší v strednom veku, už sa to posúva tá hranica, takže možno už aj vaši rodičia majú problémy s tzv. Artrózou. Čo je to artróza? Sú to v podstate degeneratívne zmeny na tej kosti, ktorá sa opotrebováva a robí problémy pri chôdzi, je tam raná stuhnutosť, je tam veľa parametrov, ktoré obmedzujú kvalitný život. Sú teda rôzne typy artróz, ako je napríklad koxartróza, o ktorej sa teraz bavíme, respektíve artróza, degeneratívne zmeny, ktoré sú na bedre, po latinsky. Na kokse sa volá koxartróza. Keď je artróza na kolnom kĺbe, je to gonartróza, a keď je napríklad na ramene, je to omartróza. Ale späť v našej známej koxartróze. Koxartróza dokáže mať 4 štádia, nie každý do nich musí samozrejme dospieť a už lekár podľa rentgenových snímkov bedra uvidí, že v ktorom je to štádiu a či už ten človek aj podľa subjektívnych ťažkostí, či už je vhodný adept na túto tepku. Tu môžete vidieť, ako vyzerá zdravé bedro, hore niekde bude uvidieť tam tú, to acetabulum a aj tú hlavičku stehnovej kosti. Tu zase môžete vidieť už tie artrotické zmeny, je to tam celé úplne rozmrvené, zdegenerované, aj to acetabulum, aj tá stehnová kosť, a to už je veľký problém pre toho človeka a ideme tam dávať tepku. Tá samotná endoprotéza nie je to nejaký jeden kus, je to v podstate vytvorené z viacerých častí a patrí tam titánová jamka, ktorá sa dáva do toho acetabula, ktoré sa predtým vyfrezuje a pripraví sa podklad, aby sa to tam mohlo uchytiť. Ďalej je tam kĺbová taká vložka, ktorá sa dáva dnuka do acetabula. To je komponenta, ktorá je v pánve, a komponenta, ktorá ide do stehnovej kosti, tak tá v podstate je titánový driek, uvidíte, a na to sa dáva keramická hlavička, no tá nemusí byť keramická, je viacero druhov, a v podstate dá sa to dokopy a človek funguje. Nie je to jednoducho, čo? Ale až tak jednoduché to nie je. Môžeme si pozrieť nejakú ukážku aj z operácie, avšak pri externom fixátore to bolo priamo z operácie, nebolo tam veľa krvi. Toto dokáže byť trošku viac krvavejšie, a keďže YouTube teraz preferuje teraz, už si má dlho také plány, že YouTube a content, ktorý tvoríme, má byť family friendly, nemá tam byť násilie, krv a podobné veci, tak radšej si dáme iba nejakú takú animovanú ukážku, respektíve animáciu, aby mi to prešlo, aby s tým nemal YouTube nejaké problémy, takže môžeme ísť na to. Tá animácia, ktorú uvidíte, tak aj vám tam popíšem, čo sa deje na tom obrázku, na tom videu, aby ste videli, o čo tam ide. V podstate hneď na začiatku sa cez svaly a podkožie dostaneme na tú artrotickú zmenenú hlavu stehnovej kosti, ktorú odrežeme v mieste krčka, to môžeme vidieť. Vytiahneme von tú artroticky zmenenú hlavu a ako ďalej nasleduje teraz frezovanie kosti acetabula rôznymi veľkosťami, aby sme tam vedeli upevniť to definitívne acetabulum titánové, ktoré tam bude, ktoré sa tam akorát teraz bude usádzať. Takže definitívne acetabulum tam máme. A ďalej teraz v podstate sa ideme zamerať na frezovanie drieku endoprotézy podľa určitých šablón. Čiže nejde tam hneď tá definitívna protéza, ale prehlbí sa to do veľkosti tej definitívnej protézy, ale nechá sa tam zatiaľ iba taká provizorná protéza,
aby sa videlo, či to tam bude sedieť do tej vyfrezovanej hlavy acetabula, tak toto vyzerá pod rentgenom. A vyskúša sa hybnosť, či je všetko v poriadku. Pokiaľ to je všetko v poriadku, tak sa vyberie tá dočasná endoprotéza a nahradí sa v podstate už tou definitívnou endoprotézou. Takže ako môžeme vidieť, teraz to extrahujeme, vyberáme a namiesto tejto protézy tam pôjde tá definitívna. Taktiež sa potom odskúša hybnosť, či je všetko v poriadku a máme hotovú tepku. Takže takto nejak to prebieha, no a čo potom? Čo potom, keď človeku sa spraví takáto tepka? No štandardný postup je taký, že na nejaký 5-6 deň, keď sa naučí chodiť u nás v nemocnici s rehabilitačnou na barlách, tak ide domov a môže ísť rovno bežať maratón. Nie, samozrejme nemôže robiť nejaké fyzicky náročné aktivity, určite nie behanie. Mal by spať na pevnej a tvrdej, vysoko položenej nejakej podložke posteli. V žiadnom prípade si ten človek nemôže, keď chce sadnúť, nemôže si sadnúť pod úroveň 90 stupňov, hej? Takže musí sedieť minimálne takto. Nemôže sedieť v nejakom kresle alebo niečom, ktoré je pod úrovňou 90 stupňov. 90 a viac. Je to kvôli tomu, že je tam potom veľké riziko, že to bedro, ako je v tej klobnej jamke, že sa luxuje a takzvané laicky podané, že sa vyhodí proste preč z tej klobnej jamky a je problém. Vtedy musí ísť naspäť a takáto luxácia, takéto vyklbenie doslova sa dá potom riešiť tiež buď operačne alebo neoperačne podľa toho, či sa to lekárovi podarí poriadne potiahnuť tú nohu a aby to skočilo naspäť. Takže toto je úplne zakázané. Ďalšia zakázaná vec, ktorá je neprekrižovať si nohy cez seba, lebo taktiež to bedro ešte nie je dobre zrastené, nie je dobre sfixované a taktiež by sa mohla stať takýto prípad, že sa to dokáže vyhodiť, vyluxovať. Také malé zaujímavosti, ktoré sa stávali, nemali by sa stávať, ale napríklad, že začali operovať lekári inú nohu, nie tú, ktorú mali. A to je potom akože veľký prúser, keď vám zarežu do iné nohy. Takže toto je jedna z vecí, ktoré sa stáva. Ďalšie veci, ktoré by sa nemali stávať, ale stávajú sa, že tá noha aj po operácii je kratšia. Tie nohy by mali byť, a ja vám to ukážem, tie nohy by mali byť rovnako, hej, a jedna je kratšia. To by tiež sa vôbec nemalo stávať, tie nohy musia byť rovno. Rozmýšľal som nad novou sériou na tento kanál s názvom, ešte to nie je úplne doladené, ale nemocničné historky, príbehy z nemocnice a podobne. Je ich fakt dosť a budem sa snažiť si dať nejakých ľudí, možno kolegov, ktorí sa budú chcieť ukázať, že aby prišli tiež niečo povedať, lebo je to fakt sranda. Je to samozrejme zodpovedná práca, ale dá sa pri tom fakt niekedy pousmiať nad niektorými situáciami. Tak ak chcete nejakú takúto ďalšiu sériu, tak hoďte tam lajky, nech ich tam čo najviac a verím, že sa nám to podarí nejako dokopať dokopy. Ak sa vám toto video páčilo a chcete ešte ďalšie nejaké takéto operácie, tak mi neváhajte, nechajte nejaký komentík dole. Ďakujem, že ma podporujete, že pozeráte tie videjka, že ich komentujete. Som šťastný, ja som rád za každý like, každý koment, každý odber a budem rád, keď to budete robiť aj naďalej. Ste super a vidíme sa pri ďalšom videu.